prakticky som mega nadšená, že ma pozvali a vážne sa to neskutočne moc to vážim. To je ten diskomfort, ktorý zažívam a strašne nadám na to, že toho mám veľa, že proste nechcete mať veľké prsia, nechcete mať veľké prsia. Toto je sen, normálne sen. A oni mi tu ešte pozrite, čo nechali. Majte tú víziu a majte to odhodlanie. And thank you for the flowers. We're in trances, going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty-handed. Práve sa nachádzam na letisku vo Viedni. Letím do Varšavy. Je 19:43. Ja, prosím vás pekne, to môj život je taký chaos niekedy. Poviem vám to takto, hej. Napísali mi minulý týždeň Gym Glamour, že ma volajú ako jedinú zo Slovenska na fotenie do Varšavy. Tak samozrejme som to neodmietla a išla som. Takže ešte včera o polnoci som vlastne cestovala do Brna, aby som mohla ísť ráno do školy. Teraz som na letisku o 19:44. Už som o nejakej 16:00 vyrážala z domu, aby som išla Flixbusom do Viedne a z Viedne poletím do Varšavy 21:25 minút. Ale je tak dielko. Neviem, čo sa bude diať, takže sledujte a tešte sa na tento content. Inak tu oproti sedí taký pár a tak sa na mňa usmieva, že prečo sa rozprávam s telefónom. Takže ježiš, to mám akú špinu. Lebo pracujem. Ale ja som si už zvykla proste tie pohľady. Ak chcete byť niekedy influencer, tak si musíte zvyknúť na to, že zažijete také pohľady, také nepríjemné, ostré pohľady ako nikdy. Takže to je ten diskomfort, ktorý zažívam, ale to si časom proste zvyknete a nejako sa odreagujete, takže asi tak. Dávam update, že už som v lietadielku a všetko som krásne našla. Síce neletím sama prvýkrát, ale to bolo taký trošku stres, chápete. Takže som rada, že som všetko našla, že už som v lietadle. A šťastnú cestu do Varšavy, vidíme sa tam. Tak aj ja sa už nachádzam na hotelovej izbe. Kámoši, vyzerá to tu neskutočne, akože ja som znovu z toho úplne mimo. Oni mi tu ešte pozrite, čo nechali. I had a dream last night. Did everything I never do in real life. I stepped into. Ahoj Lauri, sme radi, že si vo Varšave. Oddychni si, načerpaj energiu a uži si izbu. Zajtra nás čaká skvelé fotenie Team Gym Glamour. Ďakujem, to ma fakt potešilo. Ja som nadšená, ľudia. Idem si zubnúť tú šmakcinku, hej? Je 23:15. Zajtra o 7:00 musím byť na make-upe, ale čisto tu budem užiť trošku. Až tak poviem spať. Normálne, že mandla v čokoláde a v škorici milujem. Toto je sen, normálne sen. Cause these are dream moves. Dobré ráno, je 5:30, idem do sprchy, zmyť si hlavu a prepraviť sa na dnešný shooting. A mám prísť odličená do Gym Glamour Tower, niekde tu 24 minút pešo, neviem, či poviem pešo, lebo chcela by som sa aj prejsť po Varšave, takže uvidíme. A tam ma naličia, takže si zmijem lásky, upravím si ich trošku a oni mi tam už len doťuknú celý look. Ide mi celý look. Takže tak. Is it true? Tak ja už mám zmyté vlasy, urobenú skincare, som absolútne bez make-upu, bez ničoho.
a dala som si túto bodičko na sebe. Ukážem vám, aký si vezmem outfit, pretože sa mi môj outfit dneska dosť páči a budem vyrážať o nejakých 10 minút. A používam prírodnú kozmetiku od Andrejne, ja to mám teraz takto prehadzované v kelímokoch, lebo do lietadla som nemohla ísť proste viac ako 100 ml, ale toto je do 100 ml a je to uhladzujúci krém na vlásky. Vždy ho používam po kompletnej vlasovej rutíne na taký dočuk a na taký lesk. Pozerajte proste na ten wow lesk, ktorý on dodá. A ja sa teda idem obliecť do môjho fitíku. No one won't, 'cause no one ever does. You just have to learn and learn to trust. Whenever has blue. Pozrite na ten krásny výhľad. It's true that it won't end this way. If you lose. Kvietočky som si pekne večer dala do pohárika, nech mi nezvednú moje krásne mrázky. It's gonna go away. It doesn't make sense that somebody else. Toto je môj outfitík, ja sa takto postavím na sedačku. Mám takéto tepláčky, oni sú z New Yorkeru, takýto krásny svetriček, on je zo Stradivariusu a ugy, kabelka, kožinka. Let's go, ponáhľam sa. Inak strašne sa teším, ale vôbec neviem, že akú kolekciu a čo budeme točiť. Vôbec mi nič nepovedali. Iba viem, že som jediná zo Slovenska a to je asi tak všetko. Ale brutálne sa teším. Tak som mega nadšená, že ma pozvali a vážim si to. Neskutočne moc si to vážim. Did everything I never do in real life. I stepped into a room, told everyone to be quiet, 'cause I had something to say, blew everybody away. Wear whatever I want, dressed in a gown, everybody's like, why are you going nowhere special? Ja už sa nachádzam v office, kde je Gym Glamour a že vraj mi tu majú dať nejakú vstupnú kartu, s ktorou prejdem cez turnikety, aby som sa dostala proste k ním. Ale nikto tu na recepcii není a už je 7:05 a mala som byť už dávno tam. Takže proste zasa meškám, ale trošku mám stresík. Morning. Hello. Hello. Hi, nice to see you in person. Hola. Nice to meet you. Hi. Hello. Hello. No takže ja sa už nachádzam v tomto tu štúdiu. Tu budeme niečo fotiť, to je proste biele plátno. Tu máme veci, ktoré budeme fotiť. A je to tu strašne pekné, strašne pekné. Where are you? Takže ideme si urobiť kávičku. Ja som sa stretla vo výťahu s modelkou, ktorá bola ešte sa mnou točiť predtým v Prahe. Let me. How we are going to do this coffee? Let me. I don't fucking know. Maybe later. So just order until catering arrives. Where you been and where you hiding? I know you're lying. Don't you try it, no. You really shouldn't play with fire. Takže ja už mám na sebe hotový make-up, som mega spokojná. Vlasy mi len tak nejako dala volume, ale ja viem, že proste za chvíľu mi to spadne, pretože mám ťažké vlasy. Taký glowy, jemný, proste I like it a lot. Oh bože, to ani nesmiem ja. Mega sa mi to páči. Uvidíme, že čo budeme fotiť, že vraj nejakú novú kolekciu, oblečenie aj staré nejaké kolekcie, že proste to bude taký mix, povedali. Takže tak. Milujem vždycky takto prichystané krásne papaníčko pre nás. A teraz čakáme, kým sa vyžehlia veci, tuto sa nám žehlia veci a pôjdeme o chvíľu fotiť. Ešte tu nie sú zvyšné modelky, máme nás byť 5 dokopy, takže uvidíme.
Inak toto je Katerína a ona je... where are you from? Romania. Ja vám ukážem, ako sa to tu proste pripravuje, hej? Tu sa to takto žahlí a pripravuje, pozerajte. To je Mateas a on žehlí túto mikinku krásnu. And thank you for the flowers. It was nice. No, mne už dali prvý kúsok oblečenia a je to takéto bordové. Mám rada bordovú a mám rada aj na sebe bordovú, takže teším sa. Dali mi na seba proste toto, hej. Len sa obávam, že tá podprsenka je malá, takže asi si budem pýtať väčšie číslo. Pretože keď sa takto dám ruky, tak no. Zozadu to pozrite, jak to mega vypadá zozadu. Wow. There's been a whole lot of trying, whole lot of crying, whole lot of telling me I should be dying or be like you. Viete, aký bol môj problém? Ja mám strašne veľké prsia do tejto podprsenky. No, a problém bol v tom, že ja som mala tú červenú farbu, tú bordovú, lenže mne to museli vymeniť za väčšiu a už L-ko nemali. Takže mali len v tejto sivej farbe a museli to proste vymeniť. Takže som si musela dať túto červenú, túto sivú. Viete, čo mám teraz pod nimi, babi? Toto je problém veľkých prst. Proste nechcete mať veľké prsia, nechcete mať veľké prsia. Ja tam normálne pásky, vnúkam pásky, aby mi to proste nevyskakovalo a aby to bolo proste safe. My už sa nachádzame v gyme. Nejaká aparatúra. OMG. You're just a target in a room full of people trying to sell a dream. Got what you wanted, but money fade fast like a summer fling. Was it worth it? The paid your fees flew overseas. It made you believe in stolen dreams, someone else's fears. If you think about it, forgot how to breathe. Now the weather's clear, my dear. Staring face to face with the mirror, like a zero. No one's got a picture. Don't need a mask. Poviem vám takto, že všetko, čo sa fotilo, tak sa nám rovno premietalo na počítač, kde sme to krásne všetko všetci videli, aký je záber, proste z akého uhla, úplne to bolo proste profesionálne fotenie. Mňa už prezliekli do môjho komfort oblečenia, do mojej komfortnej farby a tu je žuba. Milujem tieto kropnuté mikinky, milujem tú farbu. Strich, Deep Push-Up 2.0, bomba, pecka. Bad little flex, she wanna know me. I stay low key, all gas, no brakes, baby, let them hoes sleep. Body on 10, make your girl OD. I get in my way, never out of my lane. Feel like you the one and I'm on one. So what is gonna be, baby squad? Máme malú prestávočku a máme šalátik. Is it true? Si upraví. You actually think of me as less than you. Just wish that I knew how something like that could happen. Maybe it's just in passing, 'cause nothing is everlasting, no. But like really though, how do you know that I can overcome all of the obstacles? She just looked me in the eye, said it's gonna be alright, 'cause I know that. Inak zlatička, presne tieto fotky, ktoré vidíte tu na tejto obrazovke, na tomto počítači, tak ich mám aj na profile, takže si tam ich kľudne môžete pozrieť už upravené, už úplne hotové. Takže len tak pre info, aby ste vedeli, že sú tam. A presne sem vám napíšem môj Instagramový profil a aby ste si ho mohli potom vyhľadať a dať mi follow, ak ma ešte nesledujete, takže tak. Aga, a wejdziesz, cofniesz się tam? Wyjdziesz z lustra?
Dziękuję. Inak počúvate, Gym Glamour to je polská značka, hej, ale my proste komunikujeme takedy po slovensky, takedy po anglicky s nimi. Ja si nemôžem pomôcť, ale ten polský jazyk mne príde taký vtipný. Proste je tak krásny a zároveň tak vtipný jazyk. Ak si náhodou nerozumeli, že čo sa tam dialo, tak to babu poprosili, aby sa proste posunula preč. Ja znovu presliehli do ďalšieho outfitu. Už mám na sebe asi štvrtý outfit. A toto je ďalší. Inak obliekli ma do môjho obľúbeného kúsku z Gym Glamour a sú to tieto šaty. Proste sú tieto, áno, tu som si kýchla, pardon. Ja ich milujem, proste kúpte si ich, babi, vy nosíte ich. 4 hodiny, už točíme nejakých 7 hodín, som už dosť celkom vyflusnutá. A pozrite, aký tu mám výhľad, strašne pekný. Mám taká golden hour, krásny. A tu takto točíme a fotíme. Outfit číslo 8584, to je inak zo starej kolekcie. Oni sa mi to páči, akože je to bešvové, či to nemá ten scrunch, ale aj napriek tomu, to robí fakt dobrý zadok celkom. Yes. Ja som môj posledný outfit a už budeme konečne finišovať. Inak takto vám to tu ukážem zblízka, OK? Bože, tá je nabitá, pozerajte na tie ramena, na tie nohy. Inak táto baba je 2 dní do súťaže, hej, takže that's why. Konec sme sa presunuli ešte tuto hore do tejto miestnosti a ideme dotočiť jedno tiktokové video a už to bude done. Takže už máme po fotení a točení a idem konečne domov, ale rozmýšľam, že idem ešte cvičiť, trošku napumpovať ramena, dať si večeru a spať. Pretože zajtra odchádzam o 9, ale asi si ten let vymením a pôjdem o 6 večer. Guys, som strašne unavená. Ale idem ešte trošku napumpovať tie ramená dole do gymu. Presunula som si let z rána o 9 na 15:30, pretože fakt sa potrebujem vyspať a dať si proste taký chill. Pretože 8 hodín natáčania je to crazy hard. Takže idem trošku si jem jablčko a idem si trošku zacvičiť, ja. Prečo si dám niečo z tohto? Práve som si uvedomila, že som si nezobrala nič na cvičenie, takže budem ich musieť v tom, čo som spala. Tomto. Big dance. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He tryna cuff me like a nigga in a Rico. Moving through this shit like GTA with a cheat code. He claimed that he love me, but be fucking all the Update. Viete, aká funny vec sa mi stala? Jeden, Ujo, on taký mladší ma zastavil, že you are the most strong girl that I've ever seen. I said, really? I said, thank you. It's a compliment for me. And do you want to go for the coffee? Som taká, že sorry, but I'm not single. Docvičila, rýchlo som sa bola prezdieť na izbe a idem si dole do reštaurácie po nejakú večeru, lebo umieram hladom. Jediné, čo som dneska zjedla, bol šalát, pár kúskov čučorietkov, 1 proteínka a 2 bonbony zo včerajška, čo tam ostali. Hej, za. Takže, guys, tak už som to znovu ja, odmalovaná. A idem si vyzdvihnúť dole večeru a idem to zjesť, lebo som hladná ako také hovedo. No. A tak, tmavca. No kamošia, takže ja som ti to dala doniesť takto na izbietku. Čauky, tu sa vidíme v odraze.
Nie, že dovesť na izbu, akože niesla som si to sama, ale chcela som to zjesť na izbe a mať... Trošku sa spadli zvrhanovky a mať kľud. Ale pozrite sa na ten steak. Demi-glaze omláčka a rýža, pretože potrebuje sacharidy a dneska bolo málo jedla, takže toto. A potom sa ešte dopapám týmto. Idem si zapnúť telku a idem strihať videá a papať pri tom. Takže tak. A pozerajte, jak to tu nalejem. Wow. Godspeed, we travel with hope in our minds. Loose rain, the sky and the wind are only guide. Wild sea, we are all strangers to this land. And no map, no promise but the light. Proste nič iné v telke nedávajú. Nejde mi pustiť Netflix, no tak som si pustila toto. No. Takže kamoši, ja sa pre tentokrát s vami lúčim. Dúfam, že to není moje posledné video. Nemyslím to tak, že posledné video na YouTube, ale fakt proste ja som vyťažená. To bola fakt, že výnimka, pretože ma to baví a chcela som vám to sem tu zazdieľať. Takúto jedinečnú príležitosť a proste dneska som sa pozerala napríklad z okna ráno, keď som stala z hotelovej izby a proste videla som tam ten výhľad. Úplne som si tak uvedomila, že žijem svoj sen a toto som vždy chcela a mám si vážiť to, čo mám, pretože niekedy strašne nadávam na to, že toho mám veľa, že to nestíham a že je toho v živote na mňa moc a niekedy fakt nevládzem, ale tak si uvedomím, že toto som vždy chcela robiť a to je sen. A toto je reminder pre vás, že keď na sebe makáte a keď do toho dávate celé svoje srdce a keď to naozaj, že reálne chcete, musíte to fakt, že strašne chcieť, tak sa vám to jedného dňa splní. Majte tú víziu a majte to odhodlanie do toho svojho sna a ono to jednoducho príde. A ešte taká vec, že proste mne v živote nevyšli nejaké veci, ale ja to pripisujem tomu, že oni mi tie veci nemali výjsť, pretože ma čakalo niečo lepšie a čakal ma lepší život. Takže ak možno vám niečo v živote teraz nevyšlo a hovoríte si, že prečo je, alebo že prečo sa mi toto deje, tak vedzte, že tak to malo byť a že v živote vás možno čaká niečo lepšie, krajšie, úspešnejšie, takže toto je len také povzbudenie nakoniec a ja som si bola dneska ešte zacvičiť ráno. Nemám žiadne video z toho, normálne som na seba nastratá, že nenatočila som vám nič, mám len fotku, tuto som bola v hotelovom gyme a nemám žiadne video, takže proste vám to len tak poviem, že som bola cvičiť, hneď ráno, stala som o 7:30 a potom som šla na raňajky, to ste videli, to som vám už natočila a teraz sa už balím, check-out je o 12:00 a pôjdem na letisko a budem sa tam učiť a strihať videá, musím si robiť svoju robotu. Tak to je pre dnešok všetko a ja sa budem tešiť na vás v ďalšom videu a dúfam, že to nebude posledné video za 2 mesiace, ako bolo to predtým a ten s Jimmym. A ja verím, že si nájdem čas vám tu točiť a tvoriť na YouTube viac. Dúfam, že vás toto bavilo a dúfam, že to bolo pre vás možno aj niečo nové, čo ešte ste nevideli. Ja strašne moc vám ďakujem, že ma sledujete a podporujete. Moc si to vážim, veľa to pre mňa znamená. Bez vás by som tu nebola a bez vás by som nebola tým, kým som teraz. Takže veľká vďaka patrí vám a ja sa na vás teším na budúce.
Čaute.